Aktuálne, keď si pozriem moje projekty, ktoré mám nabraté exkluzívne, ale sú to off-market ponuky, tak tu mám pozemky a územia. Bavíme sa o veľkých pozemkoch, bavíme sa o celých štvrtiach, ktoré sú aktuálne k dispozícii a to sa bavíme fakt o veľkých lokalitách, o výmere 200-300 tisíc metrov štvorcových, ktoré dokážeme zobchodovať. Následne tu máme nejaké areály a komerčné areály, čiže nejaké firmy, ktoré sú na predaj. Zase sa bavíme v miliónových položkách a nemôžete ani o tom vedieť, že sa takéto areály alebo firmy predávajú, nakoľko majitelia tých daných firiem si nežiadajú, aby v povedomí sa hovorilo, že sa podnik predáva a vždy to vrhá zlé svetlo. Potom tu máme nejaké hotely a motely, kde je to tá istá situácia. Ak by personál zistil, že sa hotel, v ktorom pracujú, predáva, tak by boli zneistení svojou prácou, možno by odišli ešte skôr, lebo by čakali výpoveď. Máme tu komerčné budovy v rámci Bratislavy, ktoré sú veľmi zaujímavé pre investorov v rámci nájmu. Bratislava je veľmi silná, prenajme sa tam asi všetko, od skladíku po kanceláriu až po veľké budovy. Potom tu máme nejaké projekty, ktoré mám individuálne. Mám tu projekt na výstavbu na Kramároch, pekný projekt na 17 bytov. Následne tu mám projekt na apartmánový dom vo Vysokých Tatrách. Následne tu mám pozemok v Stupave na malú výstavbu. Snažím sa tieto informácie dostávať k danej cieľovej skupine, lebo častokrát, kebyže to dám na internet, možno so šťastím sa to dostane k danej cieľovej skupine, ale veľakrát to ľudí iba zaujíma teda, o čo ide, ale zároveň chcem dať najavo alebo vedieť to, že sa zaoberám týmto predajom a vlastne to je to gro, ktorému sa venujem. Čo sa týka menších nehnuteľností, niektoré nehnuteľnosti si kľudne uchopím sám. Prečo to spravím? Adam, prečo robíš tam rodinný dom, keď predávaš tam 3,5 miliónový projekt? No preto, aby som zistil, či ten náš systém funguje, či tie naše procesy sú dobre nastavené, či ten klient je spokojný s tým, ako to robíme a dodávame a či je to dobré tak, ako to kvázi učíme našich ľudí. Takže preto si raz za čas spravím aj nejaký jednoduchší projekt, predaj rodinného domu, sám idem pred tú kameru, sám si to idem celé zorganizovať, aby som vedel, ako sa cítia moji ľudia. A verím tomu, že to je tá podpora a to je to líderstvo, že nemám iba kázať, do čo má robiť, ale chytiť ten povraz ako prvý a spraviť to. Ale gro toho môjho podnikania je robiť veľké obchody, starať sa o svoj tím, napredovať a vytvárať super pracovné prostredie a rozširovať naše kapacity v rámci Resida.